No, čaute chlapci, kde sa nachádzame? My sme na južnom pole. Aha, na južnom pole. Prosím, neotážaj sa radšej. Prečo? Lebo tam je južný pol. A ty si kde, Zeno? Ja som na južnom pole. Hej. Takže o mesiac asi tu už nemôžeme stáť, asi, že? No, o mesiac budeme levitovať nad vodou. Hej. Takže sme na Bukovci. Hej, a zamrznutý celý Bukovec. Tak sme si povedali, že zajtra prídeme si troška pokorčulovať, že? Hej, ale musíme vybaviť, že budú ležať alebo pokorčulovať. Dobre, tak sa vidíme, no. Pre teba asi líše. Hej, no Zeno, tak sa vidíme zajtra, hej? Čau.